Siedzilo dziewczatko na marmar kamieniu. Siedzilo dziewczatko na marmar kamieniu. Rozprestarlo wlaski po svojim rame. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft a my sme s Peťkou konečne späť v prírode. Ako vidíte, je tu ešte kopu snehu, kopu. Je to tu zasnežené a chceme si to ešte užiť, lebo má prísť zase oteplenie. Konečne, juhu! No, tak som zvedavý, že či ešte ten snežik tento rok uvidíme, alebo je toto ten posledný. Tak ešte chceme ísť dneska urobiť videjko na ohrievač rúk. Keďže posledný ohrievač bol celkom veľké fiasko. No áno, takže zatiaľ, takto si potom porozprávame, čo som testujem ten Zippo. S ním som zatiaľ není spokojný, však povieme si k tomu potom niečo bližšie, ale tak sme si zabezpečili teraz nabíjací elektrický ohrievač rúk od značky Life Systems. Tak som zvedavý, ja mám tu aj kresadlo Dual, tiež od tejto značky Life Systems. Tak uvidíme, dneska si to aspoň ukážeme, vyskúšame a Peťka zas mi môže povedať, že či je tento ohrievač rúk o mnoho lepší ako... No ja dúfam, že bude lepší. Že ju zahraje, lebo máme dneska minusové teploty, tak my si to ideme dneska užiť do toho mrazu a vy môžete s nami. No, tak my pomaličky kráčame smerom do lesa, kde si pôjdeme urobiť túto recenziu na tieto dve veci od tejto značky Life Systems. Tak som zvedavý, otvoríme si to spolu, vyskúšame si to, aby to malo tie prvotné dojmy a vtedy je to najlepšie, tak uvidíte, ako to vyzerá zabalené a sám som zvedavý, či budeme prekvapení, potešení, hlavne na ten ohrievač. Som zvedavý, lebo malo by to mať až 50 stupňov. Však to si všetko povieme, má to nejaké stupne, proste ale zapnete, stlačíte gombík, je to nabíjateľné a proste je to bez starosti, tak som zvedavý. A ešte dokonca je to aj powerbanka 2 v 1, čiže si môžeme cez to niečo nabiť, ale však to všetko si povieme, uvidíme. A kresadlo, som zvedavý, je to taký dual, je tam aj proste klasické kresadlo Ferro Cerium a potom je tam ešte, sú tam dve tyčinky a tá druhá je vlastne horčík magnézium, ktoré nám ešte poslúži ako taký urýchlovač toho podpálenia v neprázdnivých podmienkach. Tak si to všetko vyskúšame a uvidíme. Bude to dneska, ešte chceme stihnúť ten sneh, keď už takéto veci v lete nemôžeme natáčať ohrievač rúk. To by nemalo význam, ale teraz sa nám ešte bude hodiť a Peťke určite, lebo už teraz vraví, že je zima.
No a dneska sa ťa tiež opýtam, je ti zima? Je mi veľká zima. Je to tu dosť také chladné. No a čo myslíš, že dneska ten ohrievač bude spokojnejšia? Milé som ti tiež slúbil, že No nebude to bolo sa... hrozné. Ja pre tvoje vlastné dobro dúfam, že to bude fungovať rýchlo a efektívne. No, budeme musieť tomu veriť. Strašne tu, vieš, sme troška vymrznutí, že? No, áno. No, čo sme našli celkom rovný peň, že? Celkom taký veľký. Tento dobre vyzerá. No, tu by sme to mohli, len čo nám začalo. Snežiť. No, tak to bude. Teraz sa to bude celkom chodiť ten ohrievač, že? No, už aby si ho aj vyťahol. Najskôr si troška očistíme to miesto od toho snehu, ale stále nám tu sneží. Krásny, nádherný, rovný stolík. Prírodný. Je paráda. Nádhera. No a teraz už ti je zima, dievčatko? Je mi stále zima. Nepýtuj sa furt to isté, keď vieš, že mi je zima. No, troška sa nám aj rozsnežilo, že? Za chvíľku budem zapadnutá. Budeš ma musieť nájsť. Tak ale musíš veriť v ten ohrievač a že dneska spolu niečo dokážeme, lebo fakt sa nám tu poriadne rozsnežilo a o to viac bude autentické, že, ten ohrievač. Akože riadne sneží, ty kokso. No, Peťka povedala, že či by nebolo dneska lepšie nejakej vykúrenej dobrej kaviarni. No, však... Alebo doma. Tak ale čo, také podmienky, tuto to je lepšie. Ja ti ten čajík a tú pohodu kaviarenskú spravím aj tuto za chvíľočku. Chceš čajík? No, dám si teplý. Dobre, aj niečo sladké? Môže byť. No dobre, no. Tvoje želanie mi je rozkazom. No, máme troška sťažené podmienky, ale keď Peťka chce čajík, tak nič sa nedá robiť. Tiahneme si poháriky. Ja si tu zatiaľ asi trochu zakrepčím. Nech nezamrzne. Zatancujci. Prihala si aj niečo sladké, tak aj niečo sladké. No. Teplý čajík v termoske. To nás postaví na nohy. No. Teďka ty nám tu môžeš dať niečo. Ja zatiaľ nalejem čajík. To vidíte, priatelia, všetko nám to tu zasnežuje. Celý tanier máme. Nevadí. To na to položíme. Necháme si to takto, nie? Či alebo vyberiem to z toho? No môžeš to vybrať. No.
Maroško piekol. Áno, Ani nespal túto noc, lebo vedel, že ideme toto. áno, tak som napiekol takéto fajné tvarohové. Čo to je? Hniezda. Hniezdo. To vyzerá jak štvorec. Ale môže byť. No, a máme tu, jak sa hovorí, kaviareň. Nie je tu tak teplo, ale... Nie je tu vôbec teplo, nie, že nie je tu tak teplo. No, ale tak atmosféra, kde by ste v kaviarni si to mohli takto užívať. Že vám tu pekne sneží do toho všetkého, všetko je tu mokré, chladno. Takúto atmosféru nezažijete hoci kde. Môže si dať čajík. Na zdravie. Na zdravíčko. Luxus. Horúci ešte, že? Mhm. No. Ochutnaj tuto. Nech sa páči. Toto osie hniezdo. Počkaj, no. Daj. No. Ochutnajme. A pôjdeme už vyskúšať ten ohrievač. Nech tu Peťka nezamrzne. Musíme to zjesť skôr, než nám to tu zamrzne. Takže kým sa nám to úplne premočí, tak sa pozrieme na tento ohrievač rúk. Vidíte, môže to byť aj, ako som spomínal, nabíjačka. Čiže píšu, že to má rýchly štart, že do 10 sekúnd sa to má rozbehnúť, čo je paráda. Má to tam nejaké dve doštičky z vrchu aj zo spodku, čiže by to malo hriať pekne po celom obvode z obidvoch strán, takže paráda. Tu vidíme nejakých 5200 je veľkosť tej batérie, čiže píšu 3 až 6 hodín. No, záleží to samozrejme od jakého stupňa, lebo sú tam nejaké stupne od 40 až do 50, nejaké 4 stupne nastavenia. Takže to tak vyzerá. Je tam aj nejaký drôtik. Pozrieme sa na to, aby sme ho mohli, ako vyzerá ten samotný ohrievač. Tu máme drôtik na nabíjanie, to si ja schovám a my si budeme sa venovať teraz tomuto ohrievaču. Nič iné tam není. Tu máme nejaké pútko a zavesenie. Tu máme podky, to si teraz zapneme a pôjdeme si ho skúsiť zapnúť, ako sa nám rozohreje. Takže máme ho tu, samotný ohrievač Life Systems. Takže vyzerá takto. Podržíme, zapneme ho tým, že podržíme chvíľočku. No a už nám tu vidí, svieti nám 1. A vlastne teraz, keď budeme stláčať, tak pridávame na intenzivite. No. Takže začína to a zase môžeme ubrať. Začína to, neviem, či rozmedzi 40 až 50 stupňov sú tam rozdiely, čiže nejaké 2-3 stupne je to rozdiel. A takto by i naplno malo byť až 50 a neviem, či tuto 42 alebo od 40 tak nejako budeme cítiť. Necháme ho pracovať a potom ho dáme aj 5 otestovať, že lebo už máme tie ruky ozaj vymrznuté, tak som zvedavý, či nám toto troška pomôže. Vidíte, takto je to príjemné, dobre sa to bude držať, takže uvidíme. Necháme ho na maximum. No, tak Peťka nám čo už testuje ohrievač, že? Ja už som dosti, ako keby poviem, vymrznutá. No. Takže ukáže, ako sedí ako v ruke, tak to môže chytiť proste do ruky, zohrieva, samozrejme. Ale ja neviem prečo, vždy keď sme v týchto mrazivých podmienkach, je to príjemné, je to teple samozrejme, ale
v takýchto mrazivých podmienkach v doma vždy máme pocit, že to hreje ako divé a keď tu mrzne, sú teploty pod nulou, tak je to samozrejme iné, takže si to dáme do vačku a tam keď máme ruky, tak to tam vytvára príjemné teplo, lebo teraz máme úplne vymrznuté ruky No, a keď si to tam dáme, tak nám to príjemne hreje, ale sedí to pekne. je to dobrý tvar to má. Áno, dobrý tvar, čiže Ale tu nie je to až také horúce, ako dáme na nižší stupeň. ukáž. No to lebo je tu mrzne a tá kosa, vieš, ako no to ochladzuje to, ten ohrievač to teraz momentálne ochladzuje. Musíme si ho dať, keď ho máme vo vačku, tak sa viacej rozhorúči, tu je ľadový vzduch a tu nám to vždycky hneď menej. Máme pocit, že to hreje, samozrejme najlepšie dať niekde do vačku a má tam ruku a fakt máme teraz úplne omrznuté ruky. Samotný ohrievač by mal fungovať ako powerbanka, tak si to skúsim, či to čo si bude robiť. No. Vidíte, že sa rozsvietila, takže nabíja to, takže dá sa to využiť aj ako powerbanka, čiže to nám funguje, takže super. No a my sa môžeme pozrieť aj na to kresadlo, je tu extrémna zima, všetko tu mrzne, takže aj čajík, čo sme mali v riaci, chvíľku ho tam necháte a je zamrznutý. No, ja sa posnažím to nejako vytiahnuť, to kresadlo. Či pôjde samo, alebo takže máme ho tu, samotné kresadlo. Je tu nejaké pútko, tu máme tyčinku. Mám zmrznuté ruky. Ferocérium, čiže to nám hádže iskry. A tu máme magnézium, ktoré keď si naškrapkáme, tak nám to urýchli to horenie. Sice bude to horeť, však si to ukážeme horeť možno pár sekúnd, sekundu, dve, ale vytvorí to teplotu až keď tí hoblinky, keď sa zapalia, ako sa zapalujú aj v takýchto mokrých podmienkach, lebo nenasiakne to vlhkosťou. Je to kovové také, takže vytvorí to tú teplotu až 3000 stupňov, takže vyskúšame. Mám tu smolné drievko a tu máme samotné to škrkátko na to kresadlo, takže uvidíme. To dávam. Všetko sa mi horšie manipuluje, keď je tu takáto extrémna zima. Ja sa tu posnažím urobiť nejaké hoblinky do smolného drievka. Ale hovorím, všetko nám to tu mrzne. Ja mám ten ohrievač vo vačku a keď si tam potom dám
ruku takú zmrznutú, tak to je neskutočné, jak to parádne hreje a zohreje tú ruku. Len keď furt pracujem, nemám čas si ohrievať tú ruku. No. Asi by som si mohol dať aj rukavice. Ja sa tu troška pohrám s tým smolným drievkom a potom tam skúsime dať ten to magnézium, ten horčík a vidíte, že máme, aké máme podmienky sťažené. Peťka mi už ukradla ohrievač, no ale fakt to bolo neskutočné horúce, proste treba si to nechať vo vačku, to sa vám to tam tak úplne rozhorúčilo, že fakt neskutočné. Hlavne keď takto máte vymrznuté ruky a potom si tam dáte do toho teplého vačku, tak je to neskutočné. Asi tu spravíme nejaké tie hoblinky. Už by mohlo aj za chvíľku stačiť. No priatelia, teraz si tam skúsime naškrapkať, ako to pôjde s týmto. Tohoto magnézia. Neviem, či to tam vidíte. Sú také strieborné hoblinky. Ja to vidím. A vidno to tam? Neviem, či to tam dobre vidieť. A však potom vám dáme taký priblížený záber. Neviem, či to s týmto škrkátkom. A to by sa malo chytiť? Nie. To len ti pomôže, keď je vlhko. Aha. Neviem, či by to s nožom. Ale asi skúsime s tým škrkátkom. Keď je to na to určené. Ja si ich tu troška nahoblikám a potom si to pôjdeme skúsiť zapáliť. Neviem, či tam, priateľa, vidíte tam isto tie hoblinky, také strieborné. Je to tam vidieť už. To je to magnézium, čo horí na vysokú teplotu a to by nám malo pomôcť v takýchto podmienkach. Ako vidíte, tam sade sneh, všetko vlhne a uvidíme, či sa nám podarí zapáliť ten oheň. Pôjdeme na to. Budeme si musieť kresadlo najskôr odškrapkať. Bude nové. Je tam tá ochranná vrstva. No, vidíte, jak to horí. No dobre, z toho šľahajú iskry. Horíme! No nádhera. A vidíte, je to mokré a to magnézium pomôže samozrejme pri tom. Celkom dobrý plameň sme urobili. Tak aj to magnézium a je tam horľava toto smolné drievko. Čiže
Vidíte, za takýchto podmienok. Toto kresadielko sa mi veľmi pozdáva. Áno. A vidíte, jak to horí nám pekne. Už by sme mohli prikladať, samozrejme. Takže hovoríš, že je čas ísť opekať niekedy. Aj s týmto nástrojom. No. Takže oheň založiť sa nám podarilo týmto kresadlom, takže v pohode. Verím, že by sa mi to podarilo samozrejme aj bez toho magnézia, ale... No ale ja už som ťa veľakrát videla zakladať to, ale toto išlo jak jedna báseň. No čak, magnézium k tomu pomôže nám samozrejme. Je to kova. By sme mohli prikladať. Ale neprikladáme. Takže ako som povedal, dôležitá je príprava. My sme prípravu nezanedbali, že Peťka? Ty si nezanedbal. Ukážte, kde mám ten ohrievač, tak normálne. Ty vole, ono to neskutočné hreje, keď to máte. Ale musíte to mať vo vačku. Vo vačku, samozrejme. Keď to máme na zime vyťahnuté. Keď to tu necháte, no však samozrejme ten ľadový sú minusové teploty a potom to rýchlo na to pôsobiť, máte to v teplo, no sa to tak rozhorúči, že keď to potom máte vo vačku, super to hreje, zatiaľ sme veľmi spokojní. Čiže aj s kresadlom a aj s tým ohrievačom rúk, no. Vidíte, výhoda toho smolného drievka, že ono horí dlho tých oblinky. Čiže máte dostatok času na založenie ohňa a už prikladať, ale samozrejme musíte mať niečo suché pripravené na podpal a pomaličky. Takže aj v takýchto mokrých podmienkach s týmto kresadlom a ako som spomínal, to magnézium vám to ešte umocní, lebo ono horí. Najlepšie, keby si spraví človek celú kopku a sa s tým hrá, dá sa s tým vyhrať. Ale toto bola len ukážka toho magnézia. Keď to zapálite, tak vám to úplne tak zblkne. Dáte na kopku niekde pomimo. Ale tak toto bolo len taká rýchlovečka. No, priateľa, takže dneska tu máme tieto vecičky od značky Life Systems. Môžem povedať, že zatiaľ som bol s nimi spokojný. Kresadlo funkčné. Aj toto škrkátko je celkom fajn. Stoj. No, takže to ohrievač, s tým som tiež veľmi spokojný, hlavne samozrejme, keď ho máte takto nevydá toľko tepla, musíte ho mať niekde vo vačku a vtedy fakt perfektne sme veľmi spokojní. Hreje to príjemne na tie omrznuté ruky, keď si potom dáte do toho vačku vyhriatého a držíte sa to, niekedy fakt je to skvelé teplo. No tento ohrievač je rozhodne lepší ako ten minulý. Dívajte sa. Vidíte, že mrzne, ale aby ste si to vedeli predstaviť, že to hreje a v onom. Samozrejme, nie je to vodotesné, nemusí to byť takto vo vode proti dažďu, hej, proti akože vlhkosti je to odolné, ale nie proti ponoreniu do vody. Čiže zatiaľ super, takže nemôžeme, zatiaľ konečne môžeme povedať, že toto môžeme my odporučiť. No a my si tu užívame zatiaľ túto krásnu zimnú atmosféru, možno aj poslednú. Dúfajme. Ako dúfajme, ja milujem ten snežík, len Peťka vraví, že je tu už taká zmrznutá, že... Čo, mne by ani, ja neviem, čo by museli vymyslieť, aby ja som to znášala túto zimu. Nejaký extrémny radiátor. No, niečo, čo si môžeš dať na celé telo, od hlavy po pety. No, takže my si dneska sme si ukázali tieto produkty od značky Life Systems, takže hovorím, sami ste videli, ako to funguje, čiže
s týmto spokojnosť, kresadlo. Celkom také šikovné to vyzeralo byť. No, je to, ja hovorím, je to do takých extrémnejších aj podmienok. Hovorím, to magnézium vám pomôže, keď je aj vlhko alebo takéto niečo na to založenie ohňa, lebo hovorím, tí hoblinky, keď si spravíte poriadnu kopku niekde na kopu a potom tam škrknete do toho, tak to síce horí veľmi krátko, ale veľmi intenzívne. Tam je okolo 3000 stupňov na tú sekundu a niečo, čiže sa tam vie vypariť aj tá vlhkosť, ktorá je tam, to vám môže pomôcť. A ja som použil tu smolné drievko, toto zborovice drevo, také masné drievko. A ten ohrievač, mám ho tu teraz, hovorím, paráda. Keď to... Akože keď to máte v tom vačku, tak je to dosť teplé. Je to horúce. Úplne, samozrejme, my to vždycky testujeme v extrémnych podmienkach, čiže keď sú minusové teploty, takže inak to reaguje. Tuto, keby ste to mali, že si to necháte vonku, tak samozrejme nevydáva to, ale keď sa to nechá vo vačku, alebo tam niekde pri teple a máte to tam, tak sa to úplne rozhorúči a to úplne, keď máte také mrazivé ruky a dáte si to potom do vačku a chytíte sa toho, tak je to fakt... Tak chceš povedať, že zrazu celé telo máš ohriate? A to je ruky, však ruky sú super, keď... Pokiaľ ste taký uzimený človek a je vám taká skutočná zima ako mne, tak vás nespasí ani tento ručný ohrievač. To je tá pravda. Ty by si potreboval aspoň 100 takých a nalepiť na celé telo. No asi podľa mňa, hlavne na nohy a na ruky. No takže aj to je riešenie, čiže kúpte si ich 100 a polepte si to všade, tade si to dajte. Ale akože je to super, takto na ohriati vo vačku, hej. No, keď to máme a hovorím, takže s tým som spokojný, takže hreje to tak, jak to má. Ako nie je ten Zippo zatiaľ, hovorím, čo sme tedy... Ten Zippo, väčšine to aj vadný kus, čo máme my. No je to možné, lebo mal som tú možnosť, skúsil som vymeniť aj horák, zase som do toho investoval. Poslednú možnosť, čo som si ešte objednal, som si americký benzín do toho, tak ja som zvedavý, ale hovorím, čítal som veľa recenzií, no už tieto ohriavace, čo viete, nie je to, jak mám Zippo zapalovač, že je to made in USA, ale je to proste, tieto už výroba sa presunula, tí ohrievače do Tajvanu a už som veľa recenzií, aj čo mi ľudí písalo. Proste niekto, tí staré, fungovalo to jak pecka, super, ale neviem, čo sa stalo, ale niektoré tí kusy proste veľa ľudí není s tým spokojných, lebo to nehreje tak, ako to má. Proste niekde v tej výrobe je to niekde niečo, sa deje niečo zlé, niečo sa tam nekvalitne robí a pri niektorých kusoch je to možné, ale viem, že veľa, hlavne neviem kedy, jak mali tí staršie vyrobené, keď boli ešte v Amerike vyrábané, tak to mohla byť, sú spokojní a veľa takýchto, ktorí si kúpia niekedy v týchto časoch, nie vždy to musí nejako, a to sa mi nepáči, takže zatiaľ ten Zippo skúšam ešte to nejako rozbehnúť, skúšal som, hovorím, aj toto, nechcem to len tak zatratiť, ale proste nie je to zatiaľ vec, ktorú by som vám mohol odporučiť. Tento hovorím, stlačíte gombík a hreje to, dáte do vačku a je to, no však hovorím, len je tam troška tá kratšia doba, 6 až 3 hodiny podľa toho, na akých stupňoch to máte, aby vám to hrialo. Ale ja si myslím, že aj to pomôže na tých pár hodín, keď je extrémna zima, sa troška zahriať. Kresadlo bolo super. No nič, my si to, priatelia, pôjdeme pomaličky pobaliť veci a potom sa ešte ozveme. Ширім полю ліщина, по ню стоїть дівчина, мала невеличка, мала чорне очка, мала невеличка, мала чорне очка. Co tu robisz, dziewczyna, czarne oczy kalina, czy ce matka wała, ale
No, ako môžete vidieť, my už sme sa pobrali na cestu do tepla. Do tepla, no. Ale obávam sa, že zajtra to už bude úplne iný svet. Chcel som si to ešte užiť dneska v tom snehu, lebo obávam sa, že zajtra sa to má byť niekde 7 stupňov. Čiže Len? tak ten snežik, akože dole není snehu, tuto na horách je, ale obávam sa, že postupne sa nám to tu potratí a uvidíme, že či ešte nás tá zima troška a ten snežik niekde potrápi, ale uvidíme. Ja som zatiaľ, dneska sme boli spokojní, že Peťka. Boli sme veľmi spokojní až na tú zimu. Mal si to so mňou ťažké. Áno, Peťku, musím sem tam počúvať, ale to nevadí. No a čo? Ja trpím v tej zime. Ja ohrievač teraz mám tuto v kapse. Hreje stále? Áno, mám ho tuto v bunde vnútri a je to paráda skrz to, že tá tam vytvára ešte teplo a pekne to hreje a hovorí. Môžem sa ťa niečo opýtať? No. Prečo máš ten ohrievač ty a vieš, že mne je zima? No Prečo si mi ho nedal? Ty nemáš také vrecko. Ale mám. Áno. No vidíte to? Tak ale ja ho testujem. Áno, dobre. Aby som bol a s tým som zatiaľ spokojný, takže nemôžeme nič zle povedať. Dneska som s týmito produktami spokojný. No a to by bolo všetko, priatelia, že Peťka, jak sa vám videjko páčilo, tak čo? Tak nám určite zanechajte like, komentár, všetky komentáre potešia a pokiaľ ste tu noví alebo aj stáli a stále nás neodoberáte, tak nám tam prosím hoďte jeden odber. A to bude všetko, priatelia. A my sa zas niekedy znova vidíme, samozrejme pri nejakom tom videu z prírody. Tak sa držte a čaute. Povedzte moje